Maskou mal iba 34 rokov. Bol vtedy v Turíne pre mladých kňazov. Práve bol na cestách, keď doma umieral. Maličký Karolko ochorel razom. Prišli ste neskoro, Karolko odišiel. Privíta Domboska v truchle sa matka. Zaveďte ma k nemu, chcem sa s ním rozlúčiť. Zajiste iba spí, otvorte vrátka. Karolko, stávaj, Karolko, zobuď sa, dlho si priemal, už treba stať. Či si ty chlapče, či si nezabudol, kňazovi dobre sa vyspovedať. Don Bosco, dobre je, že ste nás zobudil. Neviete, ako som po vás len túžil. Pri svetej spovedi niečo som zamúčal. Diabol už nad mojou dušičkou krúžil. Zdalo sa mi, že som na kraji priepasti. Škaredé bytosti chcú ma tam sotiť. V tom krásna pani sa medzi nás postaví. Dajte mu pokoj. Tak začne ich krotiť. Karolko, vstávaj, Karolko, zobuď sa, dlho si priemal, už treba vstať. Či si ty chlapče, či si nezabudol, kňazovi dobre sa vyspovedať. Prosím vás, vyspovedajte ma, Don Bosco, chcem vyznať hriech, ktorý strašne ma ťaží. Rozprávaj, Karolko, som tu dnes pre teba. Božiu milosť tebe nik neporazí. Teraz sa rozhodni, môj milý Karolko. Či chceš ísť do neba, alebo zostať? Ja túžim po nebi. Tak teda v poriadku. Dovidenia v nebi. A nezabudni. Tam všetkým pozdraví poslal. Karolko, vstávaj, Karolko, zobuď sa, dlho si nemal, už treba stať. Či si ty chlapče, či si nezabudol, kňazovi dobre sa vyspovedať. Karolko, vstávaj, Karolko, zobuď sa, dlho si nemal, už treba stať. Či ste vy ľudia, či ste nezabudli, kňazovi dobre sa vyspovedať. Božia prozreteľnosť ho viedla, sprevádzala, až sa stal sa kňazom. Určite aj to, že mal od mladý už charizmu prorockých snov. Prorockých snov. A vieme, ten jeden sen, ktorý bol ešte mladúčky, vnímal tam práve sen, kedy videl chlapcov, ktorí sa rujú, bijú, mlátia. A mladúčky Janko a hrešia samozrejme. Tak sa pustil do nich a dal nie nakladačky, sprava zľava. Ale potom vieme, že krásna žena pána Máriam hovorí, nie tak, Janko, a Ježu pozrie, nie tak, ale dobrotou, láskou, trpezlivosťou. Vieme, že dostal aj ďalší sen, že kde tie levy a šelmy zrazu mení na krotkých baránkov. To je jeho vízia, ktorá ho sprevádzala celým životom, celým životom. Určite je to veľmi, veľmi dôležitý moment, aby si uvedomil jednu vec. A chcem prosiť Don Bosca za nás, za mládež, aby ste sa dobre spovedali. Bol charizmatický spovedník.
Chodil sa čítať do srdc chlapcov. A jeden sen tých snov je naozaj veľmi veľa. A jeden z tých snov, tak sa teda na úvod povedať, je sen, ktorý mal už po smrti Dominika Sávia, ten zomier ako najlepší chovaní z jeho oratóriu. A niekoľko, možno 15 rokov po smrti, možno aj viacej, zrazu vidí krásne budovy, nádherné niečo. A v čele sprivodí nádherný spôsob mladík, žiariaci, zlatým pásom. Hoď, Dominik, to si ty? Áno, do Moskvy, nepoznáš ma? A komunikovať, to už nebo. Hovorí si, to len taká predsie neba, ty nebo ešte nemôžeš vidieť. A vieme, že Dominik Sávio potom dáva také tri zoznámy chlapcov z jeho oratória, z jeho spoločnosti salesianskej. A na prvom zozname som videl napísané nezraniteľný. To boli tí, ktorých démon nedokázal zraniť. Chlapcov, mládežníkov z jeho skupiny, podľúkajú nedospelákov, ktorí si uchovali svoju nevinnosť. Títo nezraniteľní boli v veľkom počte. Videl som ich všetkých. Mnohých z nich som už poznal. Mnohých som ale videl po prvý raz. Títo prídu ešte do oratória. V neskôrších rokoch. Šli priamo vpred po svojej strmej ceste, hoci na nich neustalo všetky strán, mierili diabmi, šípmi, kopiami, mečmi, udierali ich. Čo útoky. Tieto zbrane boli ako húština po oboch stranách ich cesty. Démoni proti ním bojovali, ale nedokázali ich poraniť. Potom Dominik mu podal druhý zoznam. Zranení. To sú tí, ktorí boli v nemilosti Božej. Ale opäť sú na nohách a ich rany sú vyliečené pokáním. Dobro sa to spovedeva pokáním. Lútosťou. Boli vo čom počne ako tí prví. Na ich životnej ceste im ich nepriateľ spôsobil rany. Rany. Čítal som ich mená, videl som ich všetkých. Tretí list držal zvinutý Dominik Sávy v ruke. Nápis na ňom znel: tí, čo zostávajú na ceste hriechu. Tí, čo zostávajú na ceste hriechu. Milujú hriech viac ako milosť Božiu. Boli na ňom napísané mená všetkých, ktorí sa nachádzali v nemilosti Božej. Bol som žiadostivý odhaliť to tajemstvo a natiahol som ruku. Ale Dominik povedal: nie, počkaj okamih. Počúvajme, keď tento list otvoríš, vyjde z neho taký smrad, ktorý ani ty, ani ty nevydržíme. Dokonca anieri sa od neho prelaknutí odtiahnu. Duch Svätý pocítil hnus pred odporným zápachom hriechu. A potom podal to, Dominik odišiel a Don Bosco to otvoril. A naozaj videl zoznam chlapcov, ktorí milujú viac hriech ako ponuku Božej milosti, a vyvinul sa z toho obrovský smrad. A zaujímavé, že chudák Don Bosco to nemohol fyzicky vyvetrať niekoľko dní z tej izby. Viem, že to sú veľmi silné veci, ale moji milovaní, nie je tá doba veľmi, veľmi náročená, ale náročnejšia ako vtedy, teraz. Ja to vidím a cítim ako kňaz, už má také ruky za sebou, že naozaj to nie je len dospeláci, ale aj samozrejme deti sa zle spovedajú. Miluj hriech. Minulý, kto si hovoril, že bol v autobuse, tam sa rozprávali dve nejaké panie, a to všetko hovoríš farárovi. A čo si? My vieme, že klameme Ducha Svätého. A v skutku apoštolských je príbeh v 5. kapitoli, ktorý nám hovorí o tom, ako Zafíra a manžel Ananiáš oklamali Petra. Za toľko ste predali? Za toľko, hovorí Ananiáš prvý. Prečo ti Satan zavrel srdce? Neklam mne, ale Bohu, Duchu Svätému. Padneš, preto klamu sa mŕtvy. A padol mŕtvy. Po 3 hodina si prišla jeho žena. Za toľko ste predali ten pozemok? Za toľko. Počuješ tie kroky tých, ktorí pochávajú tvojho muža. Padneš, budeš mŕtva. Padla, bola mŕtva. Bázeň, hovorí evanjelista Lukáš, bázeň naplnila to spoločenstvo v Jeruzaleme. Ste uvedome. A dávim to ďalej, deti moje.
nás môžete oklamať kňazov, ale ak sme, vyslovujem sviatosť z oltáru, z altár Christus. Kristus je v nás. Klamete Bohu, nie kňazovi. To prvá vec, ktorá je veľmi dôležitá. Viem, že pri spovedi musíme vyznať pri ťažkých riechoch počet, približný počet, obdobie, ktoré som páchal. A samozrejme, mať zadosť učinenie, že som už viac nespáchal. Ako ťažko je teraz rozlišovať zvlášť mladých ľudí, ktorí žijú pod inou strechou. Ten život, už je to blízka príležitosť hriechu. Už je to ťažký hriech. No ale bohužiaľ, ako možno aj bratia kňazi, spolubratia to nejakým spôsobom neriešia. Príbeh, ktorý mňa veľmi fascinuje, sa spomínal možno pred rokom, ale pred dvomi rokmi, je príbeh, ktorý sa odohral práve na túto tému v Turíne v roku 1849. Koľko mal Don Bosco? Mal 34 rokov, čiže mladý kňaz. Syn istého hostinského, volal sa Karolko. Bol to prakticky chlapec. Chlapec ochorel, lekár radil, aby ho zaopatrili sviatostne, lebo váša korona to zomrie. Don Bosco nebol vtedy doma. Zaopatril teda kaplán z farského kostola. Na druhý deň chlapec zomrel. A ten deň sa, na druhý deň sa Don Bosco vrátil. A chovanci mu hovorili, Karolko zomrel. Na Don Bosco idem ho hneď pozrieť. V bráni hostinca privítal Dona Bosca, sluha poznamenal prichádzať neskoro, otče. Náš Karolko je už mŕtvý. Ale nevravte. On ak isté len spí. Myslím, prišiel ostatní domáci, uplakaný, smutný, že verol Karolko zomrel. Don Bosco zavidl k nemu. Podľa tamojšieho zvyku bol už zašitý do plátna a na tvári mal závoj. Matka a jeho teta sa pri ňom modlili a olivá lampa svietila nad jeho hlavou. Či sa ten chlapec dobre vyspovedal? Prišiel na Don Boscovi. Pristúpil k nemu, dal mu dole ten závoj. Karolko, Karolko! A mŕtvý sa pohol. Don Bosco mu odkryl tvára. Karolko chcel vyjamerný, pozrel okolo seba na ľudí. Potom zarostil vraviť Don Boscovi. Ach, Don Bosco, keby ste vedeli, ako som len po vás túžil. Pán Boh vás mi sem poslal. Aké šťastie, že ste ma zobudil. Ale hovor, syn môj, hovor. Veď som sem prišiel kvôli tebe. Don Bosco upokojil. Poprosil všetkých domácich, aby odišli z izby. A chlapec začal rozprávať. Don Bosco, mal som byť zatratený. Zamlčal som pri poslednej spovedi istý hriech, čo som spáchal pre pokušenie svojho kamaráta pred pár týždňami. Zdalo sa mi, že stojím na kraji hroznej velikánskej pece a veľa zlých démonov ma už chce vtiahnuť. Ale vtedy sa medzi mňa a zlých duchov postavila vznešená pani, krásna pani, a ta im rozkázala, dajte mu ešte pokoj, ešte nie je odsúdený. Zachvátil ma strach a hrôza, Don Bosco. A vtedy som počul váš hlas a prebudil som sa. Prosím vás, vyspovedajte ma. Don Bosco vyspovedá po rozrušení, pozve domácich, jeho rodinu do izby. A on hovorí, môj drahý, Don Bosco má záchraniť väčšinou zatratenia. Potom žil ešte 2 hodiny. Don Bosco na výber. Teraz, Karolko môj, si v Božej milosti. A som si istý tvoj spásou. Môžeš si však vo veci svoje budúcnosti zvoliť. Chceš tu odsa s nami? Alebo chceš ísť do neba? Túžim po nebi, hovorí chlapec. Tak teda, dovidenia v nebi. Lúči sa Don Bosco, Karolko padá hlavičko na podušku a vydychuje. Zomiera.
Silný príbeh, určite nie len to, že preto skriesenie, ale hlavne, čo nám ukazuje, že už deti, mohlo mať 10-11 rokov to dieťa, už to vedomí ťažko hriechu. A keby nie Matky Božia, Dom Boska a tej spolupráce, tak je také dieťa zatratené. Ako sem prosia dnes Dom Bosko a Pana Mária, prosíme za všetky tí, ktorí sú nás verení, za všetky deti, naše krstné deti, bilióne deti, ktorí sa zle spovedali, alebo zle spovedajú, ktorí nemajú na prvom mieste Krista, ktorí nepotrebujú Eucharistiu. Vidíme, že aká situácia veľmi bolavá je okolo nás. Veľmi bolavá.